No to ako bude vyzerať bez rodičov, bez hostí? Veď čo si ľudia povedia? To je mi jedno. Moja mama nám dala požehnanie. No aj ňaďko by nám dal, keby som mu to mohol povedať. Ani ženia o tom nevie. Deti mňa žena s Emilom roztrhajú v zuboch, keď sa to dozvedia. Otec Bohuš, sme Mikita a ja dospeli alebo nie? Ale... Sme. Chceme sa zosobášiť? Chceme. Tak prečo nám to komplikujete? Prosím, vidíte, ako sa majú radi? Dobre, dobre. Dobre, ale pod podmienkou, že si to bezodkladne vyjasníte s rodičmi. Aj so Zorkou. Ak prežije. Ty... A kam idete? No vy do kostola. Však my sa nechceme brať v kostole. Niekto by nás mohol vidieť. Nemôžeme to vybaviť niekde tu? Vy ani do kostola nechcete? Ó, Otče duchovný, prosím. Dávam aj zľavu v obchode. No dobre. Dobre, ak to teda chcete. No a rovno si rezervujte aj nejaký termín na krst, pádre. Lebo od dneška za 9 mesiacov presne na to dám krk. Počúvaj, ty si ale že riadny kretén. A čo, vy dnes noci nebudete, že? Sergej! No, prestaň. Dajte mi občianske preukazy.